Ahojte všetci, ja vás vítam pri v našej epizóde podcastu o mentálnom zdraví a motivácii so Sabi a Luciou. Ahoj Sabi. Ahoj Lucia, ahojte všetci. No a dnes máme takú zaujímavú tému a je to téma ohľadom vzťahov, romantických vzťahov. Často sa stáva, že hlavne ženy sú vo vzťahu s mužom a proste chcú zmeniť toho svojho partnera. Sabi, čo si ty o tom myslíš? Je možné byť vo vzťahu a chcieť zmeniť partnera? No určite, veď ja keď viem, čo na ňom chcem zmeniť, tak to určite ide. Áno, super, zlá odpoveď. Ale takto sme sa dohodli, pretože toto sa presne deje. Proste ženy chcú mať toho svojho partnera presne tak nejak naškatulkovaného. Hej. Ale ako náhle idem do vzťahu a predtým, než idem do vzťahu, tak každý z nás vieme, hej, proste, čo chceme. Keď niekto chce sa zasnúbiť za rok a proste svadbu za 2 roky, čo je úplne normálne, reálne, ale ten partner, hej, to nechce. Proste pre partnera svadba nie je dôležitá, a keď tak možno za 5, za 10 rokov, tak to nemôže fungovať. Pretože ten partner má právo proste chcieť svadbu až za 5 alebo 10 rokov. Na tom nie je absolútne nič zlé. Hej. Ale ako náhle partnerka si povie, no však idem do vzťahu, veď uvidím, veď ja ho presvedčím, veď ja ho zmením, tak to proste nikdy v živote nemôže fungovať. Prepačte, že áno, presne to nemôže fungovať. Je to úplne základný vzorec, ktorý je už hneď na začiatku proste jasný, že fungovať nebude, lebo ten môj chtič je len môj chtič a nie je to chtič tej druhej strany. A tam to proste začína a padá. A keď ten chtič nepustíš, tak to spadne a aj ten vzťah sa proste rozbije a človek si ešte viacej ublíži, aj sám sebe si ublíži, ale aj tomu partnerovi ublíži. To nie je o tom, že by sme sa na začiatku neľúbili, ale sú tam také očakávania a tak tlačíme na tie očakávania a na tie zmeny u toho druhého, že to potom proste padne. To je zaručené. Samozrejme, nie je to 100%, určite proste sa stáva, že keď rozprávame o tom otvorene, jeden partner, druhý partner a počúvame sa navzájom a netlačíme na tie zmeny, iba máme to pochopenie, tak tam proste prichádza k tomu, že ten vzťah rastie, aj tí dvaja ľudia rastú a ty tým pádom púšťaš tie očakávania, pretože rozumieš tej druhej strane a niekde sa stretnete, keď napríklad na tom príklade, že ja chcem za 2 roky svadbu, tá druhá strana chce za 10 rokov, tak možno niekde o 4 roky sa proste vezmeme a obidvaja sú proste šťastní. Ale to je presne o tom počúvaní, pochopení, akceptovaní a netlačení iba tých svojich vecí. Takže určite sa to dá aj zmeniť, ale čo vieme v tej našej spoločnosti, to, čo si presne akože uviedla Lucia, že prichádzame s tými očakávania, s tým chtičom je, že veľká časť proste tých partnerstiev sa potom rozpadne na základe toho. Áno, ja som ešte minule bola zapojená na nejakej diskusie na sociálnej sieti a bolo to veľmi zaujímavé a možno páni, keď nás počúvajú, tak ja teda som veľmi zvedavá a rada by som, pokiaľ by nám mohli dať vedieť v komentároch, či je to pravda. A tam nejaká proste dáma vyzývala hlavne pánov, pretože ju veľmi zaujímal názor chlapa, že po akom čase chlap vie, že si chce zobrať, hej, za manželku tú svoju partnerku. Chlapi odpovedali, že oni to vedia hneď, proste veľmi rýchlo. Hej, niektorí, že proste fakt za 3 týždne, niektorí za mesiac, 2, 3. Hej, niektorým to trvá, že teda požiadajú tú partnerku o ruku až možno za rok, za 2. Jeden tam písal, že to urobil po 3 mesiacoch, že vedel, že riskuje, ale že on vedel. Takže je to pravda, milí muži, že vy viete hneď, alebo nejak veľmi rýchlo, že si tú partnerku chcete zobrať za manželku. Toto bolo pre mňa fakt veľmi, veľmi zaujímavé. To je veľmi zaujímavá otázka, až taká s takým strachom odpovede tej druhej strany, že jak toto teda je. Áno, áno, presne tak. No a čo sa týka, že chcem zmeniť partnera, hej, a že ženy proste nejak tlačia na to, v podstate o čom sú partnerstva?
my samozrejme, že máme z detstva tie svoje nevyriešené veci, ja to volám, že baťoch. Hej, a v tom baťohu máme kadečo. No a také tie vzťahy sú hlavne o tom, že ten partner má za úlohu vyťahnuť tú traumu, hej, z tej partnerky, aby ona vedela, na čo má pracovať a tá partnerka robí to isté. Hej, takže o tom sú niektoré vzťahy, kde je potreba, aby tí dvaja si uvedomili, že bože, toto potrebujem na sebe zmeniť, hej, a mal by som na tom pracovať, aby som znovu ten istý baťoh, s tým istým baťohom sa nepremiestnil do iného vzťahu, hej, alebo nepremiestnila, lebo to proste fungovať nebude a nemôže. Hej. Stáva sa veľmi často, že proste sú spolu a potom sa rozhodnú, že začnú spolu bývať a vtedy sa otvoria tie veci. Čiže úplne normálne, lebo tie naše nespracované traumičky sa práve aktivujú nejakými životnými udalosťami. Takže keď začnem s niekým bývať, tak je to proste udalosť, ktorá môže aktivovať nejaké nevyriešené veci. A vtedy je len potrebné si to proste zvedomiť, hej, že toto sa mi deje, takto sa cítim, úplne ma vytáča, keď partner robí to a to, pretože no není to o tom partnerovi, hej. Tá emócia je moja, Tá áno. emócia je moja, hej, prečo ju mám? A nie je nič zlé na tom, že ju mám, veď s ňou vieme pracovať, ale treba vedieť si to zvedomiť. Hlavne a s tým pracuješ veľmi ty, Sabi, hej, že ty proste zvedomuješ svojim klientom práve tieto veci, ktoré zvedomené nemajú. Presne tak. A niekedy troška veľmi radikálne, pretože ono niekedy nejde rozprávať o tých veciach iba do nekonečna a dookola, a len tak v rukavičkách, ale fakt si je potrebné proste akoby povedať, kde je ten problém, na čijej strane a pomenovať si proste ten problém. A s tým potom proste začať vedomo pracovať. Takže lebo aj pri tom, keď sme v tom nejakom by nefunkčnom veci, vlastne je to zrkadlenie, hej, presne si veľmi pekne povedala, že ten partner otvára mnohé veci. Partnerstvo, fakt, a ja som mala teraz veľmi zaujímavú debatu práve minulý týždeň, že fakt najdôležitejšie v živote, čo sa ti stane, a to nikde nie je učené, alebo čo sa ti stane, alebo čo je vlastne taká akoby životná proste vec, je vybrať si správneho partnera. Je to oveľa dôležitejšie než práca, oveľa dôležitejšie než čokoľvek iné, pretože s tým človekom dennodenne žiješ, ten človek ťa formuje pozitívne, negatívne a odžiješ s ním ku života, máš rôzne životné proste situácie, ktorými si prejdeš a tam už nie si sama, tam si vždy s tým dotyčným človekom. To sa vlastne nikde ani neučí, ani o tom sa nerozpráva, ako si nájsť takého správneho partnera. Ale je to vždycky, takisto vraciam to, je to o nás. A keď si vravela o tom baťohu, tak práve keď mám ako mladšiu generáciu, s ktorou akoby pracujem, napríklad medzi 20 a 30, tak tam je práve veľmi zásadné to, že ono máme čas na tie zmeny. Teraz ten je taký, ale tu som s ním pochodila rok, alebo proste rok a pol a príde proste ďalší, veď ešte sa nechcem vydávať, nechcem sa ženiť a tak. A potom príde presne, ak si povedala, ďalší a ja zrazu zažívam to isté a ďalší a tak aj ten čas a ten vek plyne. Ale čo tým chcem povedať, že je veľmi dôležité, keď si zvedomuješ niektoré veci, ktoré sú nefunkčné, ktoré mi nerobia dobre, ktoré sa mi nepáčia, ich riešiť tu a teraz vtedy a čím skôr, tým lepšie, pretože to je taká záruka proste toho, že v ďalšom vzťahu to už nebude a nebudem to ja prežívať, nebudem to ja robiť, ten partner bude iný a tak ty ideš vlastne akoby tým levelom aj úrovňou toho partnerstva vlastne ďalej. Takže je to presne pravda proste, že nemôžem mať očakávania od toho druhého, môžem mať očakávania od seba. A tie očakávania potom ja musím si spracovať a ja takto proste rastiem. Aj v tom práve, aj v tom vzťahu. Čiže vždycky presne je to proste o nás. A neťahajme si tie baťohy, ale rozoberajme tie baťohy sami so sebou, riešme ich
a, a tak sa nám uľaví, tak sme viacej spokojnejší a kvalita života a vzťahov je oveľa lepšia. Ja by som k tomu ešte chcela povedať, že ja dosť často počúvam také tie názory, ja neviem ani ako to nazvať, a možno blúdom, že na partnerskom vzťahu sa pracuje, že proste to manželstvo to je práca a že to furt musíš na tom pracovať, snažiť sa to. Ako vôbec nie, to je fakt blúd, Je. lebo vzťahy sú úplne jednoduché. Hej, mne keď niekto povie, no musíš pracovať na vzťahu, musíš to a to, akože ja nechcem pracovať na vzťahu. Vôbec. Ja chcem tam byť slobodný človek a presne to je o tom. Ja som slobodný človek, vedomá si samej seba, čo sa mi deje, keď sa mám nejakú emóciu. A ten môj partner je tiež slobodný človek. Hej, ja jeho nepotrebujem, aby mi dal nejaký pocit komfortu, lebo ja sa cítim komfortne sama so sebou aj bez neho. Takže toto je tiež taký blúd, s ktorým ľudia prichádzajú, že som s partnerom, lebo on je taký kľudný a nájdem taký kľud v ňom a ja neviem čo a on má to, čo nemám ja. Pokiaľ ty nemáš to, čo by si mal mať a partnerka to má, tak proste máš problém. Lebo ty nemôžeš proste, tá časť, ktorá ti chýba, hej, a ty teraz ideš a hľadaš, že ti to partner dá a ty od neho niečo chceš. Ako náhle toto chceš po partnerovi, tak to je manipulácia, ty chceš, aby ten človek sa nejak choval, aby ty si mohla zobrať toto od neho. Manipulácia, hej. Ja tiež pokladám, keď pracujem, mám klientov a pracujeme na vzťahoch. Hej. A teraz je tam proste, ja neviem, nejaká emócia, ktorú riešime a tak ďalej, tak dobre, čo sa ti páči na tom partnerovi a on má to, hej, proste on má ten kľud, ktorý ja nemám a tak ďalej. Hovorím, no však ako, a čo budeš robiť, keď proste vyriešime tú tvoju emóciu hnevu, ktorú teraz máš, na ktorej pracujeme, budeš kľudná, lebo budeš. Čo urobíš s partnerom? Prečo s ním budeš? Ty budeš kľudná, aj on je kľudný. Hej, že proste není to také, že ja si hľadám tú časť, ktorú nemám, hej, ale ja práve si potrebujem vytvoriť tú časť, hej, ktorá mi chýba a potrebujem nechať odísť tú emóciu, ktorá proste mi nespôsobuje nič dobré, hej. Presne. A ja sa vrátim, Lucia, ešte k tomu, poviem, čo si vravela na začiatku, že, že pracovať na tom vzťahu na emočnej, ale aj na tej také akoby energetickej, pocitovej úrovni je toto veľmi ťažká vstupenka do toho vzťahu, že musím pracovať. To je proste pre mozog, to je tak ťažká emócia, že potom proste ten vzťah je ťažký, lebo ja na ňom musím pracovať, lebo to nejde, lebo veď aj teraz, keď o tom rozprávam, úplne mám taký ten pocit, že musím dať čo prosím urobiť, kdežto presne to je o tom, čo si vravela ty. Sloboda jedného partnera, druhého partnera, vedomie proste samého seba a tam sa ľahko dohodnete, ľahko komunikujete, ľahko napredujete, proste máš pocit, že ten vzťah je ľahký. V tom je presne tá jednoduchosť a to existuje, to je. Len presne nemať to nastavenie, že ideme teraz pracovať a čo všetko musíme a čo sa musí zmeniť a máte očakávania, o ktorých sme sa takisto bavili, aby to zapadalo do toho môjho obrazu, že už teraz to je ľahké. Takže presne, ten partner musí mať ten pokoj, aby ja som sa cítila dobre, aby ten vzťah bol taký a taký, že fakt veľmi sa zamotávame do tých očakávaní, ktoré máme a vytvárame si ich iba my v tej hlave. Ale to nie je proste realita, ktorá proste skutočne na základe ktorej to bude ľahšie. Práve naopak, to bude komplikovanejšie a ťažšie. Áno, presne tak. Takže Takže nemať očakávania, to je akoby asi myslím si, že za nás ako to doporučenie skutočne proste nechceť meniť toho druhého. Ak niečo chce meniť, tak jedine samého seba a čím skôr, tým lepšie. Sú na to rôzne nástroje, rôzne techniky. Ty pracuješ, Lucia, proste takisto s tými vzťahovými vecami, skrz vlastne akoby tie emócie, ja takisto na tej vedomej úrovni, takže tých nástrojov je veľmi veľa. Takže ľudia, ktorí majú takýto proste problém a chcú sa posunúť ďalej, tak určite proste nech sa neboja požiadať o pomoc, osloviť ľudí, ktorí ťa vedia tým previesť a v podstate akoby skrátiť tú cestu a kvalitu, pretože ty už potom, jak sa aj presne povedala, vyrieším problém s tebou a ty už budeš kľudná.
Takže ako sa ten život proste zmení. Takže nech sa neboja požiadať o pomoc, pretože riešenie to vždycky je. Presne tak, veľmi pekne si to povedala, Sabi. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem ti pekne, Sabi, a teda budeme sa tešiť na ďalšiu epizódu. Majte sa, ahojte. Ahojte!